Takže poďme na to. Moje meno je teda Dana Gavalierová a pracujem pre Žilinský samosprávny kraj. A toto podujatie bolo nazvané, že Zelený Žilinský kraj. Ja som si trošku tú prezentáciu nazvala, že zelenší, lebo v podstate budem hovoriť o takých zámeroch hlavne, že čo chceme ako kraj robiť a možno aj o takých zaujímavých veciach, ktoré si myslím, že by bolo dobre rozvíjať alebo minimálne o nich viacej hovoriť. A v podstate to bude založené na tom, že teda okolo toho, čo teda chce kraj robiť, chcem spomenúť aj pár takých vecí, ktoré si myslím, že v tej oblasti Enviro sú celkom dôležité, ale málo známe a málo sa s nimi pracuje. Takže bude to také trošku z každého rožka troška a takú ideu sme mali vlastne s Ivkou, že ak vznikne nejaká potreba alebo niekoho proste bude niečo z tých tém teda zaujímať, tak sa potom môže jej alebo mne ozvať, hej, a vieme proste potom rozvíjať podrobnejšie tú danú tému. Čiže toto bude také trošku z rýchlika. No, takže poďme na to. Kontext teda, že prečo sa nejakým spôsobom venujeme v Žilinskom kraji tým environmentálnym témam. Ono vúcky ako vyššie územné celky nemajú nejako zo zákona povinnosť ani vymedzené nejaké kompetencie v rámci ochrany životného prostredia, ale na druhú stranu akože im ten zákon proste nejakým spôsobom nezakazuje niečo z toho robiť, čiže keď iniciatívne chcú, môžu sa venovať. No a Žilinský kraj je taký špecifický v tom, že v podstate skoro 60% toho územia tvoria rôzne druhy chránených území. Tu na mapke vlastne vidíte našu národnú sústavu, kde sú chakaočky a národné parky a potom je vlastne ešte Európska, kde sú územie európskeho významu a chránené vtáčie územie, akože je tam veľký prekryv s týmto. Ale teda ten kraj je tým výrazne determinovaný v tom zmysle, že tá ochrana prírody je na jednej strane lákadlom, že ako vidíte proste, že tam mám spomenuté, že Demenovská jaskyňa Slobody napríklad ročne ňou prejde 100 000 ľudí, hej, na Janošikové diery, ktoré sú vlastne v Malej Fatre, tak tam je frekvencia tých návštevníkov 300-450 000 ľudí ročne, hej, čo sú fakt akože také celkom silné čísla. Čiže je to lákadlo, na druhú stranu je vlastne tá ochrana prírody trošku takým limitom toho územia, hej, že nemôžeme si tam robiť, čo chceme. A to je preto aj tak pretavené vlastne, lebo teraz sme v štádiu, že Žilinský kraj, samosprávny kraj vlastne robil program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Teda tým hlavným cieľom, ktorý si zadefinoval, je rozvíjať to územie tak, aby boli tie limity rešpektované. Lebo keď nie sú rešpektované, tak to trošku dopadá ako v Demenovskej doline, čo ste určite zachytili iniciatívu vlastne pre dolinu, kde bola petícia celkom akože tak úspešná, že veľa ľudí sa pod to podpísalo, kde sa práve riešilo to, že je tam proste masová výstavba, sú tam vlastne rezervácie, 5. stupeň ochrany a hlava nehlava sa tam proste akože developeri vybúrajú, či ako to mám povedať, proste bujara výstavba. No, tak. Ale preto som spojila tú predolinu, lebo trošku aj mám v pláne akože dneska viackrát poukázať na to, že je to vlastne výsledok občianskeho aktivizmu, že v podstate nejakí aktívni občania, niečo sa im nepáčilo, niečo s tým chceli robiť a myslím si, že toto nielen v Enviro oblasti, ale všeobecne aj u mladých ľudí je podľa mňa vec, ktorú potrebujeme akože vo výraznej miere rozvíjať a posúvať ďalej. No, čiže čo taký Žilinský samosprávny kraj teda, keďže už trošku som tam napovedala možno tou mapkou, že jedna z tém, ktorej sme sa začali venovať, sú národné parky, a to v takých troch ako keby hlavných líniách. Jednej téme, ktorej sa venujeme v takom štádiu takej mediácie, vlastne možno ste zachytili, že v Malej Fatre vznikla iniciatíva za prírodný park, ktorá je trošku v konflikte s správou, lebo oni by chceli vlastne zmeniť vlastne štátu z národného parku na prírodný a je tam vlastne taká nezhoda v území, ale žiadne územie sa nemôže dobre rozvíjať, keď je v ňom konflikt, takže našim cieľom je vlastne mediovať proste tieto dve skupiny a dospieť proste k nejakému konsenzu. Takže v tomto sa snažíme byť trošku iniciatívni. Potom taká veľká téma jedna sú návštevnícke centra. V podstate v zahraničí je štandardom, že pri národných parkoch sú návštevnícke centra, kde sa dostanete nejaké základné informácie o území, prebiehajú tam rôzne vzdelávacie aktivity, hej, robia s vami vychádzky a takýto typ proste nejakej podpory pre turistov.
U nás akože sme zatiaľ rezignovali na toto a vôbec sa nič také nedieje. Žiaden národný park v Žilinskom kraji nemá návštevnícke centrum, čiže trošku sa ako Žilinský samosprávny kraj snažíme to rozhýbať. Mali sme rokovania so správami a tak ďalej, so štátnou ochranou prírody, aby začali byť v tejto veci aktívnejší. No a prečo to teda hovorím? Lebo to, čo tam vidíte v tých zelených rámčekoch, to sú vlastne výroky mladých ľudí. My sme v rámci toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja robili sa aj také sedenia s mladými ľuďmi, plus mohli dávať také, že kde by chceli vidieť kraj v roku 2030. No a toto tam napríklad zaznievalo, hej, že dosť výrazne vnímajú proste výruby stromov aj neskôr, keď budem tie informácie z týchto sedení akože ukazovať, tak to tam bude. Tiež sa tam objavuje presne toto, hej, že tí neštátni vlastníci a ten konflikt, ktorý je proste v tej malej fatre, že na to reagujú a v podstate to, čo zaznieva od nich je, že chcú mať ako keby také štandardné národné parky, hej, ktorých cieľom je práve ochrana tej divokej prírody. A teda môj názor je, že keď chceme, aby tu tí mladí ľudia ostali, tak trošku by sme mali reflektovať aj na ich požiadavky alebo názory. A zároveň teda v tých návštevníckych centrách bude potreba niekoho zamestnať, hej? Akože tam budú, cieľom je, aby tam boli miestni ľudia, hej? Ktorí ale zase musia mať nejaké znalosti, musia poznať tú krajinu, proste jazyky, aby sa vedeli dohovoriť. Čiže bude to taký súbor viacerých proste faktorov, ktoré by sa mali spojiť, aby to proste dobre klapalo. A teda také návštevnícke centra, hej, akože by mali poskytovať aj služby ako nejaké ubytko, predaj miestnych produktov a tak, čiže podpora aj tej lokálnej ekonomiky. No a ďalšia taká vetva je zase prírodný turizmus, o ktorom sme sa tiež s správami bavili. V zahraničí funguje akože siedne, napríklad Národný park Šumava má tých lokálnych sprievodcov, ktorých si vlastne si zaškolili lokálne kapacity, akože v mieste, hej, sú to ľudia, ktorí vedia operatívne fungovať a keď proste je nejaká skupinka alebo nejaký turista, ktorý proste chce sprievodcu, tak sa vedia hneď dohodnúť. Čiže nejaký takýto model proste takisto proste používať aj tu u nás, tým, že zase sa bavíme o tom, že to majú byť lokálne proste ľudské kapacity proste z územia, ktoré ale takisto musí mať nejaký vedomostný background, hej, ideálne proste jazyky. Čiže toto je zase vec, ktorá ako keby trošku nadväzuje na to, že aká je tá vízia mladých ľudí a toto by boli veci, ktoré by mohli na to nadviazať ako keby a podporovať ich a udržať ich v tom území. Ešte v rámci toho prírodného turizmu jednu takú vec, ktorú sme začali teraz rozvíjať. Trošku mali sme stretnutie so združeniami, ktoré sa venujú nejakým spôsobom rozvoju útulní, či už ich budujú alebo ich opravujú. A tam to je tiež trebárs priestor na zapájanie mladých ľudí, hej, že tí, čo opravujú, trebárs často hľadajú dobrovoľníkov, robia to manuálne, že sa tam učia aj proste prácu s dlátom a drevom. Oni niektorí to robia takými tradičnými technikami, niektorí to robia proste, že sa snažia riešiť tie útulne ako také architektonické skvosty, čiže tam je skôr taká práca okolo toho celého procesu, že ako také niečo prebieha, ale proste vie človek pri tom nazberať vlastne skúsenosti, hej, ktoré vie potom využiť ďalej. Čiže toto je taká akože väčšia skupina okolo národných parkov, veciam, ktorým sa venujeme. To som mala teraz takú aktivitku, že mali sme sa baviť o tom, že aké si ľudia myslia, že aké vlastne služby nám poskytujú národné parky, alebo teda tie chránené územia. Tak neviem, že či Patricia chcete skúsiť povedať, že a druhá otázka bola možno, že aspoň na tú, keby ste skúsila, že čo si myslíte, že ktorá služba nejaká, ktorá súvisí s národným parkom, že ktorá nám poskytuje, prináša ako keby najvyšší ekonomický zisk. Že keď sa tak zamyslíte, že čo by ste povedali? Pohádam, nezamýšľala som sa nad tým, že akým spôsobom, alebo či vlastne je tam nejaký ekonomický zisk v súvislosti s národnými parkami. Lebo teda vieme, že napríklad v niektorých krajinách ľudia platia za vstupy do týchto parkov, že potom tá správa je asi o niečo jednoduchšia. No, ale v podstate tá služba, ktorú nám poskytuje nejaké pocit, čo z neho získavame, hej? Ako? Že môže to byť, že tá služba, ktorú nám poskytuje to chránené územie, je vlastne hocičo, čo z neho získavame, že môže to byť drevo, môže to byť voda, môže to byť rekreácia, takže aspoň keď v rámci tohto, že to skonkretizujem, tak môžete tipnúť, že podľa vás,
v našich národných parkoch, že z týchto troch vecí, čo som povedala, že drevo, voda a rekreácia, že čo podľa vás vytvára najväčší ekonomický zisk? Asi drevo je zakázané ťažiť v národných parkoch. Dúfam nie, teda, čo? Nie. Tak v tom prípade to bude asi pomerne veľká čiastka v tom prípade. Voda by mohla mať potenciál. Neviem, či má aj reálne toto. No a čo sa týka z týchto návštevníkov, no neviem, že akým spôsobom alebo akým spôsobom tam funguje úprimne. Hej. Dobre, ďakujem za odpoveď. Ja som to preto, lebo práve bol cieľ, že keby bola skupinka, tak by ste tam presne diskutovali a tak. Ale teda tu som teda vytiahla, robila sa taká, profesor Janiga robil takú veľkú štúdiu všetkých národných parkov vlastne na Slovensku, kde vlastne počítal proste tržby z tých jednotlivých sektorov proste hospodárstva a teda cestovný ruch tam, akože môžeme zobrať, že všetky hotely, štiky a tak ďalej, ktoré sú v území alebo blízkosti toho parku, ktoré v podstate profitujú z toho, že ľudia idú do toho národného parku, tak v podstate všade, aj keď u nás, lebo u nás sú tie národné parky vlastne tak postavené, že v podstate väčšina územia je tretí stupeň ochrany a sú len čiastkovo proste rezervácie, že štvrtý, piatý, hej, tam akože je to úplne že zakázané. To ťaženie teda. Ale teraz sa to trošku bude meniť, možno ste zachytili, že zonácie národných parkov a tak, ale to nebudem rozumerať, ale aj v súčasnom štádiu, kedy väčšina tých národných parkov je proste v tom treťom stupni ochrany a teda ťaží sa tam, tak stále tie zisky vlastne v rámci toho cestovného ruchu sú najvyššie proste, teda tie tržby v tom území. Hej. Až potom je vlastne sú tržby z lesného hospodárstva a potom v tretich poradí vlastne najziskovejšie sú je vlastne predaj vody, hej, ktorá v podstate, lebo veľká, napríklad malá, veľká Fatra je vodohospodárska oblasť, hej, že tam vlastne oni zásobujú skoro 39% vlastne obyvateľov z toho proste prilahlého územia. No a dala som tam teda tú šípku, že taká napríklad Veľká Fatra má proste návštevnosť 500 000 ľudí ročne. No a napríklad taká Muránska planina, ktorá patrí k najmenej navštevovaným parkom na Slovensku, má iba 30 000 a je to lesnaté územie a aj tam dokonca proste stále prevažuje vlastne ten zisk z tej rekreácie, proste z toho, že tam chcú ísť tí turisti. Hej. Vo Veľkej Fatre je to 63 miliónov, hej, pri 100 000 ľuďoch, v Muránskej 4,5, je to menej, ale stále je to viac, ako je vlastne z toho dreva. To sú vlastne také štúdie, čo sa robili u nás, akože čo normálne výskumníci skúmali. No a potom taká zaujímavá vec k tomu je, že tie zdroje vlastne na ochranu prírody proste u nás nie sú nejaké úžasné a vlastne napriek tomu, že z roka na rok proste klesali, tak tržby vlastne pre hospodárstvo Slovenska v rámci týchto odvetví, ktoré čerpajú vlastne vďaka tomu, že tam tie chránené územia sú, proste stúpli až na 450%. Hej. Čiže je tam proste veľký nepomer a keď ešte vyčíslime tie sumy, ktoré dostávajú tie správy chránených území na svoju prevádzku, voči tomu, voči tým vlastne ziskom, tak v podstate to tvorí 0,5 až 1% proste tých celkových akože peňazí, ktoré do toho územia, proste z toho územia vlastne ľudia akože získajú vďaka tomu, že ten tam národný park je. A to teda nemáme žiadne vstupné ani nič a podobne, hej, čiže len zatiaľ ako to funguje. No tým som len chcela ukázať, že v podstate tam je veľký potenciál toho, že ako proste rozvíjať ďalej tie národné parky akože v zahraničí. Presne, ak ste vravela, že sa platí aj vstupné. Napríklad poľská strana Tatier, oni majú nejaké proste euro 50 vstupné, nič akože horibilné a v podstate veľkú väčšinu vlastne tej správy toho územia vlastne vyfinancujú z toho. Nie všetko, ale ja neviem, možno okolo 80% proste z tohto. Čiže je to o takom teraz vlastne hľadaní, teraz ako prebieha tá reforma, a proste sú vlastne tie správy získali právnu subjektivitu a tieto veci sa budú nastavovať, ale to všetko je potenciál pre to územie a v podstate na ten profesor Janiga, on sa tomu asi tak najviac venuje na Slovensku a on ukázal na proste štúdii rôznych zahraničných parkov, že z dlhodobého hľadiska vlastne tie parky, ktoré nie sú založené na ťažbe dreva, ale vlastne na tomto prírodnom turizme a rozvoji týchto vecí sú o mnoho úspešnejšie a prinášajú oveľa lepší rozvoj do regiónu proste ako teda tie drevospracujúce. Čiže toto sú ako keby také východiska, z ktorých proste my vychádzame a prečo sa snažíme to týmto smerom rozvíjať. A vrajím, odpoveda to teda aj na tie veci, čo
mladí ľudia proste spomínali. No a tuto som si len dovolila tak nakrátko proste, že aby ste videli, že zatiaľ asi, kde sa to plánuje a ako sa uvažuje s ohľadom tých návštevníckých centier. Toto akože není náš vymysel, to proste správy národných parkov si identifikovali akože vhodné lokality, kde by to chceli a prečo, akože tam viacero tých premenných, ale asi takto nejako proste sa to plánuje, hej, napríklad tuto v Veľkej Fatre, tá Horárenčí hlavná, hej, tam to je tiež taký objekt, kde by sa dalo prespávať a odkiaľ by sa dalo vyrážať napríklad na nejaké sprievodcovské proste túry alebo niečo také, čiže zámery sú, ale na všetko bude treba vlastne ten miestny potenciál, takže myslím ľudský. No, ale teda to není všetko. Tak poďme ďalej na také dve témy ešte, ktoré by som spomenula, že ktoré akože my nejako rozvíjame. Jedna je zmena klímy, klasika budovanie cyklotras, to nebudem rozoberať, lebo to je také celkom populárne všade teraz. Nízkouhlíkovú stratégiu sme teraz dokončili a riešime zadržiavanie vody v krajine. To tak trošku viacej rozoberiem, aj kvôli tomu, že tam tiež sa to potom neskôr proste, keď budem hovoriť o tom, čo spomínali mladí, tak to tam bolo. No a v podstate jediný kraj, ktorý viem, že teda tak sa tomu venuje nejako vôbec, je Košický. Oni trošku ďalej, ale teda my plánujeme robiť nejaký plán obnovy krajiny, ktorý bude tie veci definovať, alebo teda pripravuje sa už, že ako proste postupovať a čo robiť. Už bol taký tím na ozdravenie klímy Žilinského samosprávneho kraja, sa to volalo. Tam sú také tri čiastkové piloty, ktoré tam mám vlastne vypichnuté. Kde sa vlastne spolupracuje s ďalšími združeniami. Jedno je zamerané s tou biomasou vlastne na také ako keby, že podporu nejakých lokálnych zdrojov vykurovania a s tým vlastne spojené proste šetrenie životného prostredia. Druhé vlastne sú vodozádržné opatrenia a potom vlastne s Žilinskou univerzitou oni majú v podstate také inovačné riešenia, majú patentované nejaké svoje plochy, ako proste nejaký materiál na chodník a také niečo, čo vie zadržiavať vodu, hej, že tá voda vlastne nesteká po tej ploche preč. A zase tam mám proste nejaké teda výroky proste z tých skupín mladých ľudí, ktorí častokrát toto, čo tam je vľavo dole, tá Erika, že chcela by viac zelených ploch, to tam bolo akože veľakrát, že proste spomínali proste výsadby a zelené plochy, že toto tak akože dosť rezonuje. A hore ten Mário, to ma zaujal proste tiež, pretože že občas sa tam nachádza aj ten čistý vzduch, čo teda ešte poviem pri tom druhom projekte, čo máme, že riešia vlastne aj tieto veci, proste dopravu a emisie vlastne mladí ľudia. Náš kraj teda, ale ten projekt, čo tam mám, že Populair, je taký vlastne celoslovenský, že všetky vúcky sú tam do neho vlastne zapojené a cieľom je vlastne ako keby... Jednak sa rieši to, že sa rozširuje sieť monitorovacích staníc, aj aby sme vedeli, že kde je aké. Proste kvalita toho vzdušia, to orko, čo tam mám, to sú také, že oblasti s riadenou kvalitou ovzdušia, to sú proste vlastne, kde to je dlhodobo, že zle v našom kraji vlastne je to, že okolie Ružomberka a Žiliny, kde sú vlastne proste tam je častý výskyt proste, že sú tam zlé tie smogové situácie. Ale nebudem tak, že dopodrobne, ale to sú ako keby také oblasti, kde sa tento projekt akože v čom pracuje, ale teda chcela som spomenúť hlavne tú osvetu, lebo akože jedna z kľúčových vecí je to, aby sa robila vlastne osveta v rámci proste čistoty ovzdušia a je možné vlastne kolegynka Ivka Fiťmová, ktorá za to zodpovedá, tak je možné buď vie poskytnúť nejaké materiály, ktoré má k tomu, alebo vie proste spraviť aj trebárs prednášku, keby bol teda trebárs o túto tému hej záujem, tak sa viete s ňou proste dohodnúť. V rámci toho sa tiež budú robiť proste vysadby, lebo zelen teda okrem toho, že ochladzuje, tak vyčesáva aj emisie zo vzduchu, akože tam je proste veľa tých užitočných funkcií, ktoré tá zeleň má, a toto je jedna z nich. No a riešiť napríklad sa bude aj zmena vykurovania a tej techniky kúrenia, lebo keď to človek robí, tak akože je to celá veda, že nestačí tam len nahádzať to drevo zapáliť, ale že je veľmi dôležité, že ako je to drevo preschnuté, ako je poukladané, čiže toto je tiež taká celkom veľká osveta, lebo akože v Žilinskom kraji ešte vo veľkej miere proste v niektorých oblastiach sa vlastne kúri drevom. No, čiže tak, tu som chcela prejsť k tomu, že také, mala som taký zámer, že vlastne také ako námety, že čo sa dá
tak v menšom merítku robiť, že čo môžu individuálne proste mladí ľudia, hej, alebo proste nejaké skupiny, že ako námety. Celkom populárne sú také, že dažďové záhrady, ktoré sú, to sú vlastne také depresie, do ktorých sa vysiadzajú rastliny, ktorým vyhovuje taký režim, že raz je to zaplavené, raz je to preschnuté a dá sa to celkom akože ľahko vybudovať. Väčšinou sa tam dá zvod zo strechy, ako sa to volá, odkvapová rúra a v podstate tá voda neodteka do kanalizácie, ale vlastne sa zadržiava v tom území, lebo teda toto je už celkom problém aj na Slovensku a čo je zaujímavé, paradoxne, keď CHMU vydávalo nejakú posledne, nejakú takú správu, tam bola mapka, že ktoré oblasti najviac vysychajú a dokonca aj podzemné vody, tak tam boli napríklad, že Kysuce, hej, veľmi výrazne. Čo by človek povedal, že na severe, že dostatok zrážok, ale práve opak je pravdou. Čiže my tú vodu potrebujeme zadržiavať v tej krajine a teda sú rôzne prístupy alebo možnosti, čo môžeme k tomu robiť. Dala som tu príklady napríklad v školách, hej, že základka v Štiavnických baniach, oni robili taký, že finančne náročnejší, by som povedala, projekt. Tam, čo vidíte vlastne to naľavo, to je taká vertikálna záhrada, kde ale je vlastne systém zavlažovací, že sa tam privádza vodička, ale dá sa to robiť aj tak, že v podstate tá stena, to ako tam je v tom gymnázium proste v Dubnici, že sa proste také tie popínavé rastliny, ktoré sa držia na muroch, tak to sa dá vlastne vysadzať a ono to v podstate zabraňuje aj prehrievaniu tej budovy, zároveň to proste pomáha čistenie vzduchu a tak ďalej proste, akože a tak, no. Dobre, čiže k tej vode som chcela ešte podať ako príklady potom, že no to je stále ten vlastne zvod, že napríklad aj jednoduché zavedenie odkvapu do, napríklad na školách to majú do suda a s tým polievanie, hej, že tiež voda neodteká, ale vlastne tú záhradku, ktorú majú, tak si polievajú vlastne s tou dažďovou vodou, alebo sú, ale to sú zložitejšie systémy, kde vlastne sa využíva tá voda na splachovanie. Alebo taká novinka, čo je, začína byť celkom akože populárna, že sú vlastne kompostovacie toalety, kde sa vlastne vôbec potom nemusí zase využívať voda, že sa šetrí vodou. A v podstate to je taký systém separačný, kde ide zvlášť proste moč a zvlášť proste tuhá zložka a v podstate je tam taký systém, že sa normálne skompostuje a časom sa to môže normálne využívať ako hnojivo. No a čo som chcela, chcela som niečo k tomu? Jazierka, aha. No, jazierka sú tiež celkom populárne a tam by som akože podotkla to, že okrem toho príspevku v rámci vody, to má akože veľký príspevok ku biodiverzite, že jazierkom vlastne prilákate do územia proste obojživelníky, hej, rôzne druhy hmyzu, ktoré sú na tú vodu naviazané. Takže to je taký tiež veľmi užitočný prvok a dá sa to akože ľahko na nejakom pozemku proste spraviť. Dala som tam Centrum environmentálnych aktivít ako takých, ktorí sa snažia, nie sú síce zo Žilinského kraja, ale oni tak celoslovenský sa snažia vlastne túto tému tlačiť, venuje sa veľmi téme prírodných záhrad. Niekto nám prišiel. Šup. A teda, že keby napríklad teraz majú oni tiež cez Erasmus schválený projekt a vlastne budú tam robiť metodiky a nejaké školenia na ako keby, že ako využívať tú záhradnú vzdelávanie proste v záhrade, hej, že ako pracovať s mladými ľuďmi a využívať proste ten vonkajší priestor vlastne na záhradné vzdelávanie, no proste tak si to nazvali, hej, skrátka, ale že práca v záhrade, no. No a potom, počkajte, som teraz potom mám, že k tej zeleni, tam som chcela trošku tak akože to rozviť kvôli tomu, že je to veľmi populárna téma a ale teda otázka je, či vysádzať stromy alebo chrániť tie, ktoré sú, ale samozrejme, že všetko dokopy. No a že čo vysádzať, lebo často sa nakupujú, povedzme, dreviny, ktoré majú pôvod, ja neviem, hej, že podpník máte šľachtený niekde v Anglicku, cestuje to tu, čiže už len to je akože záťaž pre životné prostredie. A zároveň to sú väčšinou potom druhý, alebo teda druhý proste tým, že ten podpník není proste zvyknutý na naše podmienky proste, tak častokrát sa im nedarí, hej, že je ideálne proste sa venovať proste takým druhým, ktorým sú naše domáce a to som teda chcela vypichnúť tému trošku starých a krajových odrôd ovocných drevín. To je tiež taká akože zaujímavá téma, ktorej sa napríklad pred rokmi nikto na Slovensku nevenoval a potom si skupinka mladých ľudí povedala, že
že prečo proste ich to začalo proste trošku štvať, začali robiť mapovačky a hľadať vlastne tieto odrody v krajine. Začalo to tým občianskym združením Prangia Strenčina a naviazalo sa časom aj na jeden chalan z občianskeho združenia Tilia, ktoré je v Rajci. Tam napríklad aj vysadzali takýto sad vlastne starých týchto krajových odrôd, ovocných drevin. No a chalani to rozbehli tak, že začal byť proste potom veľký dopyt a teraz sú v štádiu, že majú firmu Ovocný strom a v podstate komerčne to produkujú a je to vlastne ich živobytie. Takže je to téma, o ktorej oni by vám dokázali akože rozprávať hodiny pred, len zaujímavé o tých odrodách, ale samotný príbeh ako keby ich ako cestu sa k tomu dostali a kde vlastne skončili, že sa tým teraz živie akože celkom zaujímavý a taký akože možno, že aj na samostatný jedný nejaký blog, že kde by oni mohli o tom rozprávať. A potom teda som chcela ako keby povedať o senescentných stromoch kvôli tomu, že často už keď sa vysadzajú teraz stromy, mám pocit, že sa proste vysadzajú stromy, ktoré sú vzrastom menšie a akože hej, vysadiť 10 malých stromčekov nám neposkytuje taký užitok, ako keď máme jeden veľký, krásny, starý strom. Akože každý si to vie predstaviť, ako to pod takým stromom je, že v lete v mestách, keď sú horúčavy, tak tam vie byť teplota aj o 10 stupňov nižšia, ako je na takej vypeckovanej, spevnenej ploche. No a slovo senescentný strom vlastne znamená, to sú stromy, ktoré už, ako tam vidíte na obrázku, ten strom je tak v strede trošku rozčesnutý, že je mu pravdepodobne vietor zobral nejaký väčší konár a on bude postupne akože odhnívať, ale v zahraničí je to štádium, že teda štandard, že oni takéto stromy nelikvidujú, ale sa ich snaží akože keby chrániť proste, že nech ten strom v kľude dožíva. On okrem toho, že vyhníva, práve poskytuje útočisko zase mnohým druhom bezstavovcov, ktoré v dnešnom svete už veľmi nemajú priestor na fungovanie, lebo práve takéto prvky z našej krajiny odchádzajú. Takže toto je taká tiež celkom menej známa, ale akože dôležitá ako keby vec, že ponechávať aj to proste hníjúce, odchádzajúce drevo vlastne a dávať tým priestom vlastne tej biodiverzite, ktorú ešte budem spomínať, lebo z tohto tiež nie je žiadna sláva. No a potom pri zelení je tiež dôležité, ako sa o ňu staráme, na to sú normálne normy, lebo na Slovensku je taký celkom bežný štandard, to, čo tam vidíte napravo, to sa volá, že dekapitácia, keď z tých stromov urobia totálnych mrzákov a vlastne to je strom, ktorý je odsúdený na zánik. Akože v horizonte pár rokov taký strom proste umrie, lebo to, akým spôsobom mu zoberú vlastne celú korunu, akože on nemá šancu nejakým spôsobom vykryť. Volá sa to teda dekapitácia a združenie, ktoré sa tomu akože veľmi intenzívne venuje, je Kozel. Že keby ste tejto téme sa chceli napríklad zaujímať alebo niečo v tom ďalej rozvíjať, tak oni sú celkom odborníci na toto. No ale spomenula som to preto, lebo zase nadviažem na to, čo som už spovedala, že ten občiansky aktivizmus a toto je presne vec, že trošku ako keby vnímam, že veľa mladých ľudí chce, že poďme vysadzať stromčeky a tak, ale že je aj vlastne taká tá, ako keby taký, že aktívny občan, ktorý sa zaujíma o svoje okolie, ja teraz keď vidím, že k takémuto zásahu proste dôjde, tak môžem proste dať podnet na Slovenskú inšpekciu životného prostredia, hej, a môžem sa dožadovať proste nápravy. A toto sa vlastne vôbec nerobí. A trochu akože toto je vec, ktorá by sa podľa mňa mala rozvíjať, že trochu viesť aj tých mladých ľudí proste k tomu, že aby tak aktívne sa snažili vymáhať proste tie normy a tie zákony, ktoré máme. No toto je taká len krátko zaujímavá iniciatíva, ktorá vznikla vlastne pod Malou Fatrou. Oni spracovali taký akože manuál, v podstate to bolo všeobecne pre dospelých ľudí, ale má to učiť o tom, že ako vnímať krajinu a ako citlivo v tej krajine stavať a umiestňovať proste veci, aby to bolo proste v súlade, aby sme sa tam cítili dobre a nebolo to ako pes na oko. A oni robili aj pracovný zošit vlastne, ktorý majú vlastne pre decka, kde vlastne deti cez rôzne úlohy, ktoré majú riešiť, maľovať a tak ďalej, sa učia vlastne tieto veci načítavať a vnímať, lebo ich filozofia vlastne akože išli po dospelých, ale keď vlastne zisťovali, že ako to je v zahraničí a prečo to tam funguje, tak zistili, že jedna z kľúčových vecí je, že tam sa to mladí ľudia učia už v útlom veku. Že tam sa v týchto veciach proste pracuje akože už vlastne s deckami,
U nás ani netušíme častokrát, že je vlastne nejaký európsky dohovor o krajine, ktorý tieto veci definuje a ktorý hovorí, že máme aj nejaký charakteristický krajinný ráz a že ho treba zachovávať, aké má proste štruktúry a tak ďalej. Takže toto je vlastne napríklad, vrajím, taká zaujímavá iniciatíva vlastne zo Zázrivej. Čiže keby táto téma vás zaujímala, tak určite odporúčam na nich sa obrátiť. No. No a teda, poďme na tých mladých. Toto sú, ja som to tak dala v skratke, lebo aby sme to, lebo to bolo také rozsiahle. Máme to podelené, tak jak vidíte, po takých troch skupinkách. A teda mladí ľudia mali definovať, že aké sú vlastne problémy v rámci životného prostredia, v rámci nášho kraja, teda, že čo vidia oni. A potom na ďalšom slajde bude mať aj, že aké riešenia navrhujú. No ako tam vidíte, akože veľmi častý je proste, sú odpady, hej, že tam Horné Považie Kysuce 10-krát bola téma odpadov, hej, od nedostatku košov, po zlé separovanie a tak ďalej, že toto veľmi rezonuje, akože určite keď robíte s mladými ľuďmi, tak to proste viete, že to je téma proste pre nich. A to isté vlastne ten Turiec, že sa to veľakrát proste vyskytol najviackrát, hej. Potom tam bola spomínaná o zelení, čo som hovorila, že riešia proste výsadby, aby boli zelené plochy, aby sa napríklad veľa nerúbalo, sa tam tiež vyskytovalo, hej, že dokonca tam bola akože že návrh, že proste petície proti výrubom a takéto veci. Čo ma ale zaujalo je, že teda v rámci Oravy mali menej ako keby tých konkrétnych vecí, ale mali ich oveľa rôznorodejšie, hej, že vyskytli sa tam veci ako problém s úbytkom biodiverzity, riešili tam, že není dostatočné odkanalizovanie a kvalitu vzdušia, hej, že napríklad Horné Považie Kysucie bolo strašne veľa vecí, ale trošku také, že podobné, kdežto tá Orava proste úplne iné veci vyskočili, tak to bolo proste také zaujímavé pre mňa, aj to, že problémy vlastne so zverou reflektovali v rámci toho. No a aké teda navrhovali riešenia? To, čo som vyzelenila, je preto, že oni sami tam akože viackrát apelovali na to, že osveta a vzdelávanie, hej. Dokonca tam je ten Liptov a Turiec, že bol presne ľudia, že aby mládežnícke organizácie robili ekologické workshopy, hej. Že oni, proste toto tam veľakrát zaznievalo, že proste si uvedomujú, že je to potrebné a že v tejto veci akože máme čo robiť. Asi každý, kto sa trochu v nejakých zelených témach akože hýbe, tak vie, že proste v tomto máme veľký dlh na Slovensku. Tak to len teda ako taký, mi prišlo ako zeme, ako taký námet proste aj pre vás, že sú to veci, ktoré si žiadajú, ktoré chcú, takže by sme asi mali s nimi ďalej pracovať. No opäť tam proste riešenia, hej, na tie odpady, keďže to bolo v tých problémoch, tak samozrejme aj tie riešenia tam narehovali proste, ako kde dávať koše, čo robiť, ako viacej učiť proste o tom, že ako separovať a predchádzať vzniku odpadu a tak ďalej. Toto je proste taká populárna téma. Čo ma zaujímalo, to som zvlášť vypichla, to Horné Považie Kysucie, že sprísnenie zákonu na ochranu prírody. A zase sa dostanem k tomu občianskému aktivizmu, že oni navrhujú toto, ale akože človek, ktorý sa trochu v tej legislatíve našej akože pohybuje, tak vie, že v rámci ochrany prírody akože toho máme strašne veľa a máme podľa mňa zákony dobré, akurát, že proste ich nevymáhame. A toto je tiež vec, že pokiaľ bude vznikať, proste pokiaľ oni budú vedieť, že ako a budú aktívnymi občanmi a bude vznikať tlak vlastne na štát, tak ten štát sa s tým viacej začne akože zaoberať, ako s tým zaoberať doteraz a ešte to aj neskôr spomeniem. No a potom také tie, že krmenie zvieratík, hej, že je to síce pekné, ale v podstate akože dôležité je podľa mňa, aby ľudia vedeli, že stačí, keď tým zvieratám dáme proste dostatočný priestor na život a zdroje potravinové, oni nepotrebujú, aby sme ich proste my proste prikrmovali, že toto je tiež vec asi, ktorú treba učiť. A takisto, to som tam vypichla, tie včeliny v mestách, že včely sú teraz veľmi akože také, že populárne, že dávať si aj mestské úle a tak ďalej. Ale málo kto už je vlastne, že vlastne z tej veľkej skupiny druhov včiel, ktorú máme, tak vlastne tie dutinové včely, ktoré do tej skupiny vlastne patria, tie aj tie klasické proste včela medonosná, tvoria do 30% a 50% vlastne všetkých proste druhov včiel, ktoré u nás žijú, vlastne sú zemné včely, ktoré žijú proste v dutinkách, ktoré buď obsadzujú nejaké prázdne, alebo si proste vyhrabávajú vlastné. A to sú vlastne všetky také tie, ktoré teraz sa ubytovávajú, ak sa robia napríklad nejaké hmyzie hotely, to ste možno zachytili, hej, že vlastne dutinky, ktoré oni, lebo toto bolo kedysi bežné na vidieku, že takýchto priestorov mali
mal tento typ vlastne opeľovačov akože dosť, ale dneska tých priestorov není. Takže toto je podľa mňa skôr ako si spraviť včelín, tak by som odporúčala vlastne ako keby diverzifikovať proste treba ten pozemok alebo niečo, kde by sa chceli proste mladí ľudia takto realizovať a robiť tam takéto priestory pre tento, pre týchto opeľovačov. A teda to ani nehovorím o tom, že divo žijúce opeľovače sú častokrát efektívnejšie opeľovače, ako sú včely. Proste včely proste majú menší príspevok ku vzniku plodov a tak ďalej. No, čo tu máme? Likto? Aha, no, zbieranie odpadkov. To sa vyskytovalo veľakrát. Tu je ten spomínaný výrub v lesoch, čo som vravala, že to tam akože riešili a navrhovali proste, že by mal byť výberkový a tak ďalej. Čiže to bola taká téma. No a ten zber odpadkov. Tu som chcela ukázať graf, že teda dobre, že riešia tie odpady mladí ľudia, lebo toto je akože štatistika, že produkcia vlastne odpadov v Žilinskom kraji po jednotlivých regiónoch a ten najväčší stĺpček je vlastne zmesový komunálny odpad, hej, čiže nevytriedený. A stále, ako vidíte, oproti tým ostatným vytriedeným zložkám je akože dosť veľká časť, čo ešte máme, akože čo robiť, to do. Takže je dobré, že tú tému riešia, ale to sú stále ako keby tie zachytené množstva. No a potom je taká vec, že čierne skládky, čo teraz tiež akože celkom je také populárne medzi mladými ľuďmi, že robia sa vlastne aktivity presne na zber akože odpadkov. Možno poznáte občianske združenie Upratme si Slovensko, oni majú vlastne sídlo v Martine, ale snažia sa celoslovenské organizovať a dajú vlastne taký priestor, že snažia sa združovať ľudí, ktorých táto téma zaujíma, vytvárať skupinky, ktoré sa vedia proste dať dokopy a potom povedzme nejakú skládku vyčistiť. No a je na to taká aplikácia, ktorá sa volá, že Trashout, kde vlastne si človek, ktorú si človek vlastne nainštaluje, hej, a funguje tak, že odfotíte, ja neviem, nejaké miesto, kde to je, ono vám tam ako hneď akože dá GPS súradnice a dá to do systému. Zároveň na druhej strane sú ľudia, povedzme ako títo, že Uprace Slovensku, vy si môžete napríklad nastaviť, že zaujímam sa o toto územie a príde vám upozornenie, hej, že tu vznikla proste že je tu nejaký bordel a tak ďalej, čiže pre aktívnych ľudí je to ako keby také, že taký lokalizátor toho, že kde treba pôsobiť. Dala som tu aj štatistiku, že v Žilinskom kraji koľko je nahlásených a koľko z toho je vyčistených vlastne tých skládok, akože celkovo pre kraj je to 35%, ako vidíte, ale tak dala som tam aj tie druhé grafy, že kde je vidieť, že naozaj veľa z nich sú také, že sú dostupné autom, proste čo vieme, ako vyzerá, hej, že to sú veľké kopy, kde naozaj to není, že zo pár vecí proste pozberám zo zeme, ale že tam už je treba akože zabezpečiť aj nejaký odvoz, a takže sú to také väčšie proste čierne skládky, no. No a týmto som chcela premostiť k tomu, že prečo nezberám odpadky, alebo či to tak naozaj je, lebo opäť sa dostanem zase k môjmu obľúbenému občianskému aktivizmu, že ono je super, že odpadky zberáme, ale môj názor je, že nemali by sme proste z mladých ľudí robiť smeterov. Akože je super, že to urobia, ale na druhú stranu si myslím, že by mali vedieť, ako postupovať pri nahlásení čiernej skládky, hej? Kde sa také ohlásenie podáva proste, že ako vyzerá, čo do ňoho majú dať, aby proste bolo prijaté. Lebo napríklad spomínaný Trashout kedysi bol veľmi promovaný, ako keď to proste začínalo ministerstvo, že ako to bude pomáhať a tak ďalej, lebo budeme vedieť, kde sú, lenže to nemá oporu v zákone, čiže aj keď sa tam tie veci nahlasuje, je to len na dobrovoľnosti toho, že to niekto proste pôjde upratať, ale úrad ako taký nemá povinnosť to riešiť, hej, pričom akože v zákone máme definované, že ten, kto je vlastník pozemku, by to mal odstraňovať, po prípade to môže obec odstraniť a potom vymáhať od neho tie akože náklady, ktoré s tým mala. No a toto je podľa mňa, keby vznikal tlak aj napríklad v tomto smere, že by proste občania a mladí ľudia, povedzme, namiesto zbierania odpadkov proste riešili tieto podnety na naše úrady, tak by sa, myslím si, že keby bol dostatočne kritická masa, takže aj štát by sa začal trošku hýbať v tejto veci a netváril sa ako mŕtvý chrobák. Kto sa tejto téme venuje v našom kraji je vlastne občianske združenie Tatry, možno poznáte, pán Rudolf Pado. Oni sú veľmi aktívni akože v tomto a vie o tom akože veľmi dobre a rozsiahlo rozprávať, takže ja to nebudem, ale vrajme je to taká, akože, taká zaujímavá téma, ktorá stojí akože za pozornosť. No a teda moje najobľúbenejšie, že envirovýchova, to som trošku tiež teda začala vlastne u nás na Vúdske rozvíjať a zatiaľ sme teda v štádiu, že mapovali sme zelené občianske združenia, ktoré proste pôsobia
a čo asi robia. Potom tam budem mať tak zo pár takých zaujímavých výsledkov vlastne z toho mapovania. Cieľom je samozrejme, aby fungovali, neviem, či samozrejme, ale teda ideál je, aby vlastne v kraji fungovala sieť ekocentier, ktoré budú spolupracovať a predchádzať tomu bude vlastne stratégia nejaká envirovýchovy, ktorú chceme urobiť, aby to bolo takto nejako strategicky podchytené. Z tých vecí, čo som zisťovala, tak vlastne zatiaľ fungujú, povedzme, že voláme to, že ekocentra, ale teda ten rozsah, akože to centrum environmentálnej výchovy v Turcii, sú napríklad aktívni učitelia, možno ich poznáte, ktorí sa ako pospájali a v podstate majú tam také tri lokality, kde brávajú vlastne decka zo základných škôl z Martina. Podľa veku, vlastne 4., 5., myslím, že 6. ročník, tak to majú proste podelených, že kde, ktorých berú, aké témy s nimi preberajú. Akože celkom pekný koncept, ale v podstate iné vekové kategórie akože nezasahujú napríklad. Hej, že Ekocentrum Zázrivej, to je vlastne záchranná stanica pre ranené živočichy, určite poznáte a vlastne oni to zase robia len tak, že naraz, bo keď je nejaká skupina a chce, tak oni akože im spravia nejakú prednášku, ale akože není to nejako, že systematicky pravidelne a tak. No a Ekopark Drienova, alebo aj Bioklimatický park, ako si hovoria, tam inak vlastne pri nich robilo to OZ Tilly a ten vysadzali tie staré krajové odrody, to je vlastne u nich. No a oni robia, teda pred koronou robili, korona toho dosť akože zhatila, v podstate tak, že ku koncu školského roka a začiatom školského roka, čiže je to len tak sezónne a majú možno také dve, tri témy, ktoré akože tak nejako lepšie rozpracované, takže tam je v našom kraji podľa mňa veľký priestor na to, že ešte to budem ukazovať, že proste ktoré cieľové skupiny sú nepokryté a témy, že je to také ešte veľa práce v rámci envirovýchovy u nás. No a zámery sú vlastne, to som tu vypichla, keď bola vlastne výzva v minulom roku na budovanie ekocentier, tak vlastne mesta Ružomberok, Martin, Liptovský Mikuláš, a v rámci Mikuláša ešte vlastne to Múzeum prírody, ochrany prírody a jaskyniarstva, ešte jedno združenie, preto mám trikrát, hej, že tri vlastne organizácie odtiaľ, akože si to sú tí, ktorí si dávali žiadosť. A či to bude, či to nebude, nevieme, ale akože pre nás je dôležité vedieť, že vlastne je tam vôbec nejaký potenciál, že sú tam ľudia, ktorí to chcú rozvíjať. A teda ešte obec Oravský Bielý potok a ten Martin mám teda vyznačený farebne s tým centrom Turiec, lebo tam to majú dobre vymyslené v tom zmysle, že ak by mesto Martin bolo úspešné, tak vlastne tú obsahovú stránku im budú zabezpečovať vlastne toto občianske združenie, vlastne ten centrum environmentálnych aktivít Turiec. Takže budú pravdepodobne mať väčší zásah, ako majú zatiaľ v rámci obmedzených možností. No a Vúcka teda má tiež zámer riešiť pobytové ekocentrum, ale to je teda trošku ďalej od Žiliny, v lokalite Svarín, to je v Nízkych Tatrách, ktoré by bolo také zastrešujúce, že by robilo vlastne zámerie aj nejakú metodickú podporu tým ostatným ekocentrám, plus nejaké školenia aj ľudí, ktorí pracujú s mladými ľuďmi alebo sa venujú proste, nemusia byť, že len envirovýchové, ale proste nejakým spôsobom proste to chcú sa v tejto oblasti vzdelať. No. Čiže ešte krátko by som dala, že výsledky. 15 organizácií vlastne sa nám do toho mapovania zapojilo a teda ako vidíte, tak vlastne viac ako trošku nad polovicou sú vlastne takí, ktoré sa primárne tomu venujú a ostatní všetci sú v podstate organizácie, ktoré majú nejakú činnosť a povedzme, ja neviem, pri vysadzaní drevín spravia k tomu prednášku a tak, ale není to akože to primárne zameranie. Hej. STEM, ktoré sú akože pokryté, najviac tam vidíte, že príroda, hej, čiže klasické poznávanie od proste vtáčikov, cez proste neviem čo z prírody, proste tie zložky prírody, že to je také najbežnejšie. A potom klasika odpady, no a klimatická kríza, to sú ešte také témy, hej. Ale úplne na spodku vidíte, že výchova k občianskému aktivizmu úplne, že minimum, hej, že 1%, proste nič, maličko. Že toto sa veľmi málo rieši, tak preto som sa snažila aj na to dneska apelovať. No, tu sú zase typy podujatí, ktoré sú najčastejšie klasika jednodňové podujatia alebo prednášky a prezentácie. A podľa mňa v tejto téme sú oveľa účinnejšie a lepšie proste workshopy, diskusie, akože nejaké tréningy, proste také voľnejšie veci, kde sa robia aktivity, hej, kde decka proste nesedia, len nepočúvajú. A to je veľmi maličko akože využívané. Hej. A nejaké
pobytové programy vôbec nič, internetové proste nejaké apky alebo niečo také tiež, akože toto sa vôbec nejako nerieši. Potom tam mám len porovnanie, že ako sa to zmenilo proste pred a po covide, že tam vidíte, že to, čo sa teda dalo predpokladať, hej, že aj keď tých jednodňových vlastne podujatí, že ktoré ich to je ako počet organizácií, ktoré robia tie jednodňové, tak ich bolo dosť, ale klesno to, hej, lebo proste korona veľa vecí obmedzila a to isté pri všetkých typoch ostatných, čo som tam mala, to vyzeralo ako pri tých seminároch a školeniach, že aj keď sa niečo robilo, tak vlastne počas toho covidu to zelené je, že vôbec, hej, čiže skoro vôbec sa žiadne veci nerobili a vidno to tam aj v tých počet podujatí vlastne za rok, že sa znížil vlastne ten počet podujatí, hej, že vlastne do 5 podujatí za rok je vlastne počas korony, akože najviac organizácií proste má iba málo tých aktivít vlastne v tomto. No a tu sú cieľové skupiny teda, čo som už vravela a tu sa to tiež ukázalo, že je to teda trošku akože, neviem, či rôznorodejšie, alebo ako to mám povedať, ako v tých konkrétnych troch ekocentrách, čo som spomínala, ale stále ten fokus najväčší proste je základná škola prvý stupeň, hej? Potom trošku sa chytá druhý stupeň a trošku materské školy, ale keď zoberieme, že toto sú vlastne čísla za všetky organizácie, aj tie, ktoré to robia akože len akože bokovka príležitosne občas, a keď to sú čísla vlastne pre organizácie, ktoré robia envirovýchovu cielene, hej, že čiže tam napríklad pri základných školách prvý stupeň, tak najčastejšie, že 6, hej, ich tam to označilo, že toto robia najčastejšie, hej. A potom už to vlastne len klesá. Čím chcem povedať vlastne, že k môjmu prekvapeniu ja by som čakala napríklad, že oveľa častejšie budú stredné školy, ale tí, ktorí, ako teraz sa bavíme, že po väčšine o treťom sektore, alebo možno ten SMOPAJ, alebo nejakí zamestnanci štátnej ochrany prírody, hej, že keď robia takýto typ envirovýchovy, tak sa zameriavajú väčšinou na tie najmenšie decká a v podstate tie staršie deti už o mnoho menej. Takže toto je taká akože vec, ktorá má ako keby potrebovala proste niekoho, kto sa toho chytí. No a tu je zase počet účastníkov, hej, že tiež sa vlastne znížil počet účastníkov. Vlastne tam vidíte, že organizácie označovali, že koľko za rok účastníkov vlastne majú svojich aktivít. Hej, že kým pred pandémiou tam boli vyššie čísla, hej, aj keď po jednom ale boli, dokonca tam 4 organizácie označili až viac ako 5000 proste pokryjú účastníkov ročne, tak počas pandémie je to úplne, že kleslo, hej, a väčšina má proste do 50 ľudí ročne, čo je strašne maličko. Ale aj to predtým, akože je na celý kraj, hej, keď zoberieme, tak to stále proste akože má čo robiť a tamto, že je čo robiť a tamto vidíte na tom dopite, že keď mali povedať, že či pokrývajú dopyt vlastne po envirovýchove a po tomto type vzdelávania, tak vlastne viac ako polovica označila, že nedokážu proste pokryť ten dopyt a v podstate aj tie ostatné farby sú obdobné, hej, tam bolo, že na základe prieskumu vieme, že dopyt je väčší, čiže to isté len inými slovami, hej, akože 20% dokáže alebo má vo svojom okolí dopyt, ktorý dokáže pokryť a ostatok vlastne je nepokrytý, čiže je tu dopyt po tomto type vzdelávania alebo proste po práci s týmito vecami, ale ho zatiaľ nemá kto vyplniť. No a už len krátko, toto teda trošku veľa písmeniek, ale potom si to možno, že kľudne však pozrieť akože podrobnejšie. Ja som len chcela, keďže Ivka bude rozprávať o Erasme a ono pri akomkoľvek type projektov, že keď robíte nejakú aktivitu, tak je dobré vedieť, nadviazať ako keby na nejaké strategické dokumenty, viete povedať, že ja neviem, týmto jazierkom alebo výsadbou zelene proste prispievate, naplňate tento typ dokumentu, hej, alebo vzdelávaním proste prispievate k tomuto. No a v rámci Envira toto sú akože strategické dokumenty, dala som to akože naše národné a dole európske. Máme stratégiu vlastne adaptačnú na zmenu klímy, tam čokoľvek z tých vecí, čo som hovorila, čo by ste robili so zadržiavaním vodou aj výsadbou zelene, tak všetko vlastne odpovedá na toto. Hodnota je voda. A hodnota je voda. A ešte som tu. Aha, hej. Hodnota je voda vlastne bol taký akčný plán, vlastne, ktorý ako prvý začal rozprávať o tom, že tu máme problémy so suchom a nedostatkom vody, čiže takisto akékoľvek zelené a modré opatrenia vlastne riešia vlastne túto problematiku, hej, ktorú definuje v tomto dokumente štát. A
všade sa v týchto dokumentoch všade sa spomína akože potreba vzdelávania. Proste, hej, že keď by ste robili alebo si robili nejaký projekt, proste máte v ňom proste tú edukačnú časť, tak akože môžete sa v rámci tej témy akože určite na ten dokument odvolať. To isté mám tú stratégiu na ochranu biodiverzity. Prepáčte, potrebuješ ma? Za pol hodinu. Prepáčte, mám tú dceru, musela som ju odpovedať. Čiže keby ste riešili či už nejaké hmyzie hotely alebo čokoľvek, smravela aj také jazierkovie prispieť proste ku biodiverzite, tak máme vlastne stratégiu aj v tejto téme. Potom je vlastne rezortná koncepcia envirovýchovy, vzdelávanie osvety a tak ďalej vlastne, čiže tam čokoľvek v rámci tohto vzdelávania sa rieši. No a potom je vlastne zelenšie Slovensko stratégia, ktorá proste pokrýva všetko v podstate zelené, čiže tam, či by ste riešili ovzdušie, odpady, vodu, čokoľvek, vzdelávanie k trvalo udržateľnému rozvoju a tak to je, tam to určite nájdete, hej, že môžete povedať, že máte príspevok k tomuto a dokonca to som tam vytiahla, je tam zvlášť kapitola, že viesť k zodpovednej výrobe, spotrebe, ochrane prírody neformálnym vzdelávaním, akože špeciálne, tam akože majú takúto časť, kde sa tomuto venujú. No a európska úroveň, akože Green Deal, to ste určite počuli, hej, tam sa tiež o tomto proste veľa rozpráva, že kľúčová úloha vzdelávania osvety v tejto veci. Agenda 2030, akože to isté. Proste to vzdelávanie je akože úplne všade. No a takisto je stratégia EÚ v oblasti biodiverzity. Čiže či už by ste sa chceli odvolať na slovenskú národnú úroveň alebo na európsku, tak akože toto sú dokumenty, ktoré, na ktoré viete nadviazať. No a posledné. Posledné bolo teraz v januári vlastne Európska komisia vydala takéto odporúčanie, ktoré sa týkali učenia zameraného na environmentálnu udržateľnosť. Vypíchla som to preto, lebo v rámci neho sa vlastne na čo bude komisia tlačiť proste členské štáty, tak také veci, akože pre mňa najzaujímavejšie som vypíchla, hej, že v podstate by to vzdelávanie tohto typu, hej, zmena klímy, biodiverzita proste malo byť dostupné pre všetky vekové kategórie proste z akýchkoľvek prostredí a takisto sa to má realizovať v rôznych prostrediach. Takisto sa má klásť dôraz na podporu spolupráce a sieťovanie v týchto oblastiach, hej, tam máte vymenované proste všetko možné, tretí sektor, lesy, proste miestna samospráva, mimovládky a tak ďalej. A zase moja obľúbená, uznávať a oceňovať občiansku angažovanosť. Proste to je fakt akože vec, ktorá u nás máme akože že veľké pole neorané a proste treba proste s týmto pohnúť a oni budú na to tiež klasť dôraz. No a potom ešte teda tam bolo vypichnuté, že sa to má učiť, alebo teda majú sa používať metódy, ktoré sú založené na spolupráci a skúsenostiach. Čiže presne to, čo robí neformálne vzdelávanie, že vlastne aktivity, hej, nie, že proste budem rozprávať prednášku hodinu a to bude všetko, ale že vlastne deti sa cez aktivity učia vlastne veci. No a dala som tam logo Evoboxu, možno, že teda poznáte, ale poviem pre istotu, to je vlastne portál, ktorý zriadilo Ministerstvo životného prostredia a tam sa vlastne kumulujú všetky informácie ohľadom envirovýchovy, nájdete tam rôzne typy materiálov, proste programov, organizácií, proste je to tam členené podľa tém, čiže ak by ste chceli akúkoľvek enviro tému, proste niečo k nej zistiť, stiahnuť si nejaké pomôcky proste na vzdelávanie v tomto, tak tam to teda nájdete. Čiže odporúčam vrelo navštíviť Evobox a možno si tam aj spraviť profil. Keď si spravíte profil, máte potom lepší prístup akože k vecem samozrejme. No. Dobre, takže toľko z mojej strany. Nikto sa ma nič nepýtal, ale ak by ste mali teda nejaké otázky, tak kľudne môžete teraz, alebo mi môžete napísať, alebo Ilke, alebo ako chcete. No. Takže tak. Danka, veľká vďaka. Ja ešte si zatiaľ otvorím svoju prezentáciu o tom, že ako Európska komisia Erasmus Plus vedia podporiť aktivity a kľudne dávam priestor zatiaľ na otázky. Kľudne, ja sa teším, že nám pribudol druhý človek. Dobrý deň. Áno, síce z tej istej školy, že my sme kolegynky, ale teda áno, ja len tú chvíľočku, čo som videla, tak naozaj veľmi pre nás podnetné veci. My už teda, kolegyňa zrejme aj hovorila, že my už teda projekt Erasmus máme rozbehnutý, takže možno, že za mňa aj taká, že či keďže sme aj pri vás blízučko v podstate živine, či možno aj s vami napríklad spolupracovať.
pracovať v rámci prípravy toho nášho projektového stretnutia, že tak možno niektoré veci ako kvázi s poradcom zo Žilinského samosprávneho kraja, že lebo naozaj veľmi dobré veci ste vypichli a určite sa zhodujeme aj my s tým, že najlepšie je to cez aktivity a cez workshopy, nie že detská sedia a počúvajú. Takže ja som sa nestihla všetko zapisovať a som rada, že sa to nahráva, že sa budeme môcť k tomu teda vrátiť pri príprave. Takže určite, ak je to možné, tak vás budeme potom neskôr možno trošičku... Akože ja bym veľmi rada, ja som za akúkoľvek spoluprácu, však aj veľa tých vecí, čo som rozprávala, sú také trošku, že to ich tak ja tak podpichujem a trošku sa snažím, aby sa aj oni začali tým, no a fakt ako enviro téma, či enviro výchova ako téma to vôbec neriešili, takže, lebo principiálne keď ma vlastne zamestnávali, tak sme riešili, na začiatku nebolo aj proste národné parky a tak ďalej, to boli také ich silné témy a tie vlastne adaptačné opatrenia, tomu sa vo veľkom chcú venovať. A toto ale už mi prišlo také, že vravím, akože podľa mňa tam je veľký dlh, že treba v tomto proste pracovať, takže trošku som ich naočkovala a postupne sa to darí proste rozvíjať, takže vravím, tak jak sa snažil asi zmapovať, že kto čo robí, tak budem veľmi rada určite, keď sa mi ozvete, to ma poteší. Takže, super, super, my budeme naozaj veľmi radi. Možno ešte na margo toho, že prečo tie stredné školy nie sú až tak možno zastúpené, ono je toho naozaj reálne ako strašne veľa takých tých iných aktivít pre tých stredoškolákov, že tam už nabiehajú aj všelijaké digitálne workshopy a ideme do ľudských práv a všetko, že z každej oblasti je toho veľmi veľa. Takže potom naozaj my sa stretávame s tým, že počas toho roku už nám niektorí kolegovia hovoria, že preboha, kde sa idete a s tým. Ale naozaj toto neformálne vzdelávanie je obrovsky dôležité, takže verím, že budeme mať úspech aj presiečaní, že má to svoje odôvodnenie, opodstatnenie ako tá klasická výzva v triedách. No, ako však toto bolo v podstate taký len prieskum vlastne medzi tými organizáciami mimo škôl, ale mám akože v pláne si spraviť vlastne taký prieskum akože toho, že ako to asi vyzerá vlastne aj na tých školách v kraji, hej, že ak proste no, lebo však envirovýchova je povinná, hej, ale robí sa rôznym spôsobom, rôzne vlastne na školách, čiže aj v rámci tohto vlastne spraviť mapovanie, aby sme vedeli, že ako to na tých školách vyzerá, no. Takže. Ešte tak rok počkajte, kým nám príde toto covidové obdobie a už sa budú dať realizovať viacej tých aktivít, aby ste mali nejaké relevantné údaje, lebo cez ten covid to bolo také. Je to, no, však to bolo úplne iné, že to proste veľa vecí zabilo, no, tak však a uvidíme aj tak, jak to bude, no, zatiaľ to vyzerá dobre, ale kto vie, čo bude zase na jeseň, no. Ďakujem. Ja by som chcela poďakovať veľmi zaujímavé, inšpiratívne záležitosti. V podstate, keď som tu nemala kolegynku, ja možno aj takto jej prezradím na začiatku vlastne a práve pre nás veľmi aktuálna téma, ktorú riešime teraz, na vlastne ekoturizmus, že to je niečo, čo riešime naozaj v tomto mesiaci trošičku. A potom tá angažovanosť v budúcom školskom roku bude takou nosnou témou aj projektu plus životné prostredie pre nás, takže úplne tri témy, ktoré momentálne veľmi, veľmi tak nejak potrebujeme riešiť, alebo riešime teda, takže super. Super, to sa teším. Lepšie dvaja aktívni účastníci ako 10 dní na tichý. Ja súhlasím a veľmi sa teším, že ste sa teda zúčastnili. No a ja vám teda poviem ešte trošku aj o tom našom juventiackom, čo my ponúkame, ešte aké vzdelávania alebo možnosti pre pracovníkov s mládežou. Takže púšťam moju prezentáciu. No, Juventa je vlastne momentálne toto všetko zahŕňa. Je to príspevková organizácia ministerstva školstva, ktorá má pod sebou Erasmus+, Európsky zbor Solidarity, Eurodesk. Súčasť Juventy je aj oddelenie podpory práce s mládežou, ktorého som regionálna koordinátorka pre Žilinský kraj, takže kľudne tiež, ako Danka hovorila, s akýmikoľvek otázkami sa dá obrátiť aj na mňa. No a ešte súčasťou Juventy sú aj olympiády. Takto nejako momentálne vyzerá sieť koordinátorov na Slovensku, takže každý kraj má niekoho. My sa priamažne venujeme tomu neformálnemu vzdelávaniu, čiže mimoškolskému, ale mnohé školy sa už zapájajú aj do aktivity angažovaná škola, takže už sa to dosť prepája, to neformálne a formálne. Takéto vzdelávacie aktivity sa snažíme robiť na podporu profesionálnych pracovníkov s mládežou, ale aj dobrovoľníkov. Na stránke Juventy sú taktiež publikácie voľne dostupné na stránke Erasmus+, ktoré sú aj v téme environmentálneho vzdelávania, sú voľne stiahnutelné, čiže takto sa tiež dá
dozdelávať alebo nájsť ďalšie publikácie. U nás v Juventie zastrešujeme akreditáciu, takže ak by ste ma si vytvorili nejaký, ako Tanka pozbudzovala k tomu, že by sa zišlo viac vzdelávacích programov, tak dá sa získať akreditácia pre to neformálne prostredie aj v Juventie, no a mať vzdelávací environmentálny program, ktorý je akreditovaný. A tiež sa snažíme prezentovať príklady dobrej praxe. Ako som spomínala, aj my sami realizujeme akreditované vzdelávanie a ako Juventa. Bohužiaľ to nemám, ale máme aj Enviro zážitok, ktorý je dosť rozsiahlý modul a bude momentálne na východnom Slovensku tento polrok, čiže je to až 100 hodín. Ale pokiaľ viem, tak ešte do konca roka by sme mali mať ďalšie Enviro vzdelávania, o ktorých vás určite budem informovať. Ale máme aj rôzne iné vzdelávania, ktorých výstupom je vlastne získanie certifikátu o absolvovaní vzdelávania. Možno taký zaujímavý je použí hlavu alebo projektový manažment, ktorý sa dajú využiť v každom projekte, či už je to environmentálny alebo neenvironmentálny projekt. Dobre, a Danka spomínala nejaké stratégie, no a my na Slovensku máme teda od minulého roku schválenú aj stratégiu Slovenskej republiky pre mládež na roky 2021 až 2028, kde je vlastne udržateľná zelená budúcnosť 9. bodom, čiže to si tiež môžete tak pri tej práci s mládežou nejak zapamätať, že akákoľvek činnosť práci s mládežou je prispievanie k cieľu aj stratégie Slovenskej republiky pre mládež. Keďže sa dostávame už tej druhej časti Juventy, je to vlastne Národná agentúra Erasmus+. Erasmus+, je program Európskej komisie na Slovensku, ktorý administrujú dve národné agentúry. Jednou je SAIC, to je pre odborné vzdelávanie a prípravu, to je tzv. Ten školský Erasmus, a druhú časť Erasmus+, administrujeme my ako Juventa. Erasmus+, má pod sebou ešte takú súčasť Európsky zbor solidarity, ale o to vám poviem ďalej v prezentácii. Takže toto je logo Erasmus+, ktoré je rovnaké aj pre ten, ktorý administruje Národná agentúra SAIC, aj ten, ktorý administruje Juventa. No a ako si všimnete, tak priority programu Erasmus+, tak tam patrí aj tá udržateľnosť. Čiže v týchto rokoch 2021 až 2027, ako je súčasne programové obdobie, sa dá žiadať o financie na podporu projektov cez Juventu, teda v tom neformálnom vzdelávaní, v tom mimoškolskom vzdelávaní, kde môžete spomínať aj tú udržateľnú budúcnosť, a sú to oprávnené náklady a ešte je to aj bonus, že je to vlastne priorita. Takže Európska komisia v každej európskej krajine pozýva k týmto aktivitám mládež a pracovníkov s mládežou. Erasmus+ sa delí na dve kľúčové akcie. Kľúčová akcia jedna je zameraná na mobility. Tejto súčasťou je aj Youth Participation projekt. O tom vám poviem ešte trošku neskôr. A partnerstva pre podporu spolupráce, to je kľúčová akcia 2. Ako som spomínala, kľúčová akcia 1, tak tá je zameraná na mobility, buď na mládežnícke výmeny alebo mobilitu pracovníkov s mládežou. Takže mládežnícke výmeny sú stretnutia mladých ľudí, je tu potrebné mať dvoch partnerov z dvoch európskych krajín. Trvanie projektu je maximálne 24 mesiacov a samotná výmena trvá medzi 5 a 21 dňami. Počet účastníkov je limitovaný na 60 a vek účastníkov musí byť mládež, čiže podľa zákonu Slovenskej republiky aj podľa toho, ako Európska únia vníma mládež, je to do 30 rokov. Nemusia sa výmen zúčastniť len mladí ľudia. Taktiež kľúčová akcia 1 ponúka možnosť aj pre pracovníkov s mládežou na takúto výmenu. Tu už nie je vekové ohraničenie, iba v počte účastníkov. To je do 50 účastníkov a trvanie samotnej výmeny je od 2 do 60 dní a trvanie projektu je od 3 do 24 mesiacov.
Toto je celkom také zaujímavé, ktoré predtým to bola kľúčová akcia 3, ale teraz sa to volá, že Youth Participation Project. A to je zrovna ten projekt, ktorý môže doplniť to, čo Danka spomínala, tú dieru na trhu a podporiť mladých ľudí v tom aktívnom občianstve, keďže v tejto kľúčovej akcii 1 v tej IP Youth Participation Project nepotrebujete partnerov zo zahraničia a je to zrovna tá časť Erasmu, ktorá podporuje mladých ľudí, aby vytvárali workshopy, školenia, zapájali sa do verejného diania, napodobňovali si tú simuláciu demokratických štruktúr, kampane vytvárali, čiže to je možno taký ten prvý učiaci sa krok, ktorým sa mladí môžu dostať k tomu občianskému aktivizmu a k tomu vyzývaniu k spolupráci a zmene aj na úrovni tej problematiky z odpadmi alebo za čímkoľvek, čo si zadefinovali ako problém, tak tým, že si že sa naučia cez projekt, ktorý si vytvoria vytvárať kampane a simulovať možno aj nejaké stretnutia a demokratické štruktúry, tak môžu aj prispieť k zmenám a naučiť sa o tom, že ako vlastne funguje. Čiže to je taká dobrá neformálna možnosť, ako sa učiť to aktívne občianstvo. U nás v Žilinskom kraji napríklad máme tento Youth Participation Project v Dolnom Kubine. Tam máme mladých, ktorí sa volajú Teens for Town a robia super veci. Takže kľudne ich môžete tiež potom sa nimi inšpirovať. Pardon, mi to preskakuje. Ako som spomínala, netreba tam partnera. Trvanie projektu je najviac do 24 mesiacov a cieľovka je by mala byť teda tí mladí ľudia, ktorí sa takto učia tej spolupráci. Žiadateľ môže byť aj samospráva, mládežnícky parlament alebo aj neformálna skupina mladých ľudí, kde aspoň 4 musia mať 18 rokov. Aspoň jeden musí mať 18 rokov z tých 4. Takže je to tiež otvorené pre širokú škálu, stačí tu mať záujem a kto by mal, koho by zrovna táto ponuka zaujala, tak ľudne sa môže na mňa obrátiť a môžeme sa tomu venovať podrobnejšie. Čo je také, že sa blíži, tak to je 5.5. je predkladací termín na kľúčovú akciu, jedna aj na tie Youth Participation projekty. Kontaktná osoba v Bratislave, ktorá administruje, je kolega Miroslav Vitek, to je jeho kontakt, môžete sa aj na ňoho obrátiť, v prípade, že by ste mali záujem sa dozvedieť viac. No a teda plynule prichádzam už do tej kľúčovej akcie 2, ktorá je zameraná na partnerstva. Tieto partnerstva môžu byť kooperačné alebo drobné. A drobné si zapamätáte, že drobné, lebo sú menšie, čiže menším počtom partnerov a menším počtom účastníkov. A toto je podpora medzinárodného vzdelávania, zdieľania si dobrej praxe, inšpirovania sa navzájom a vytváranie sieti. Toto sú európske ciele práci s mládežou, čiže v tejto kľúčovej akcii 2 by mali nejakým spôsobom byť spomenuté. Ako vidíte, tu je aj udržateľná zelená Európa, čiže zase sme v téme. Tá kľúčová akcia 1 je tiež otvorená tomu, aby sa tieto ciele naplňali. Kooperačné partnerstva, pri tých sa dá získať až 400 000, ale je potrebné mať troch partnerov z troch krajín. Je to trvanie od 3 do 36 mesiacov. No a tiež tu je široká škála tých žiadateľov, ktorí vlastne môžu žiadať o podporu svojich projektov, či môžu to byť školy, obce, mesta, knižnice, kultúrne organizácie, environmentálne organizácie, ale musí mať zamerané tie aktivity na neformálne vzdelávanie, aby sme to administrovali my. A druhá časť tej kľúčovej akcie 2 je teda drobné partnerstva, tam už stačia iba dvaja partneri z dvoch krajín. No ako vidíte, aj ten pomer financií je tam menší, keďže trvanie projektu je len 24 mesiacov, najviac sa dá získať 60 000. Toto môžu byť organizácie taktiež obce, mesta, školy, neziskové organizácie, kultúrne centra, knižnice, ktokoľvek. A je toto lepšia možnosť pre tých prvoaplikantov tie drobné partnerstva, lebo predsa len je ľahšie sa učiť s dvomi partnermi ako s tromi partnermi. Aj vždy je lepšie začať v malom a potom si napísať počas
obdobia, kedy je otvorená výzva, ešte ďalší projekt. Takže netreba začať vo veľkom, radšej v malom a postupne. Erasmus Plus by to malo byť ešte roky, čiže kľudne je možnosť aj neskôr žiadať. Kontaktná osoba je Boris Coleman. Dátum zatiaľ nie je upresnený, kedy je predkladací termín na kľúčovú akciu 2, ale kľudne, keď budete sledovať Juventu a Erasmus Plus, tak dátumy sa tam zverejnia. No, a aby sa mladí učili možno aj takému, že sami si nájsť ten spôsob, akým zabezpečiť tú svoju aktivitu, alebo napríklad, ako Danka spomínala, aj vytvorenie tých hmyzích hotelov, alebo vytvorenie projektov, ktoré by zlepšili to okolie svoje, tak na to sú zamerané projekty Európskeho zboru Solidarity. Európsky zbor Solidarity má svoju účasť aj dobrovoľnícke projekty, ktoré boli, predtým sa to volalo, že Európska dobrovoľnícka služba. No a týmto dobrovoľníckym projektom sa v našom Žilinskom kraji venuje Kerikčatce, čiže určite ste už o nich počuli, Mladý Info Slovensko, ktorí majú zahraničných dobrovoľníkov, taktiež IMKA v Liptovskom Mikuláši. No a ide o to, že vlastne dobrovoľníkov vysielajú aj príjmajú, tak keď ste už stretli nejakých dobrovoľníkov, ktorí pri nejakej neziskovej organizácii vykonávali svoju činnosť, tak to boli z tohto európskeho dobrovoľníctva, z tejto bývalej Európskej dobrovoľníckej služby. No, ale viac sa chcem venovať teda tým solidárnym projektom, ktoré sú, ako som spomínala, najlepšia možnosť ako tých mladých naučiť finančnú zodpovednosť za svoj vlastný projekt, ktorý by mal mať solidárny charakter a prispievať k zmene, ktorá by bola nejakým spôsobom udržateľná a prenesiteľná aj mimo skupiny, ktorá vytvára ten projekt. Tieto solidárne projekty môžu žiadať mladí ľudia od 18 do 30 rokov. Musí to byť minimálne skupina 5 mladých ľudí, ktorí by chceli niečo zmeniť. Čiže aj napríklad zmena prostredia, vytvorenie hmyzích hotelov, vytvorenie informačných stretnutí alebo zdieľanie kampane a rôzne takéto aktivity mladých ľudí na túto udržateľnú zelenú budúcnosť, tak môžu byť podporené zo solidárnych projektov najviac na 12 mesiacov, keďže je to forma, ako sa mladí ľudia učia. No a na mesiac sa dá získať 500 eur, čiže najviac 6000 eur mladí ľudia môžu získať na takýto projekt trvaní jedného roka a potom zase môžu sa posúvať ďalej alebo hľadať iné možnosti. U nás v kraji takto 10. zbor skautov opravil svoju klubovňu, ale zároveň vysadil rastliny a kvety, ktoré sú medonosné a plánujú aj mať hmyzie hotely, čiže je to vlastne možnosť aj ísť pozrieť na Oravu a tam už sú nejaké aktivity, ktoré sa tejto téme venovali a boli podporené zo solidárnych projektov a realizovali aj, vymysleli si ich vlastne mladí ľudia. Tuto máme kontaktné osoby Matúša Zibalu a Adama Lataka, ktorí sú v Bratislave a to sú e-mailové adresy, na ktorých môžete zastihnúť, taktiež dátum bude upresnený. No a toto je teda všetko odo mňa o tých možnostiach z prostredia neformálneho vzdelávania. Čiže kľudne sa dá na mňa obrátiť, ak by sa nejakí mladí ľudia zaujímali o to, že ako zmeniť možno aj to prostredie okolo seba, alebo by hľadali tie ďalšie možnosti, tak môžeme im ponúknuť. Ako Danka spomínala, aj tá Evobox stránka je veľmi dobrý zdroj informácií, že tam sa tiež napríklad dajú nájsť aj výzvy.